Jeden komplet, nekonečno možností. Môžeš ho nosiť takto spolu, alebo mixovať 4 farby podľa nálady. Ktorú možnosť si vyberáš ty? Toto sú naše dnešné tipy. Blúzka má 120 cm cez prsia, je asymetrického strihu. Moje nohavice sú úplne pohodlné, majú vrecká, sú v páse na gumu, čiže vás nikde netlačia, nosia sa úplne pohodlne. Ja mám k blúzke nohavice Caracas, to je presne ten istý strih, ale jednofarebné. Vo viacerých farbách, sú na gumu, takisto majú vrecká. A ja som si k týmto nohaviciam zvolila blúzku Belize, ktorá je jednofarebná, má taktiež 120 cm a je toho asymetrického strihu v rôznych farbách. Blúzka a nohavice sú nielen rovnakého strihu, ale aj úplne rovnaký materiál, takže sa ti to bude všetko takto krásne spolu kamarátiť. Navyše celý outfit si môžeš doladiť krásnym zlatým opaskom, a blúzka je praktického strihu, nakoľko je bezgombíková a má obliekanie cez hlavu. Tak čo, ktorú možnosť si vyberáš ty? Komplet Mykonos alebo nohavice Caracas s blúzkou Belize. A kde to všetko nájdete, deťáčiky naše? No predsa na markizamodaitaliana.sk.